Áno. Ja sa vás opýtam takto. Amen. Pán Procházka, je toto téma, ktorú riešite na úrovne koalície, to znamená, koordinuje predtým, ako sa zvolá takýto výbor, koordinuje koalícia svoj postup a to, ako tam bude hlasovať? Nie, v tomto finančnom výbore žiadna koordinácia nebola. Na úrovni koalície. Dohadovala sa koalícia na to, ako bude postupovať v parlamente pri prerokovaní tejto veci vo výboroch? Nie, na žiadnom stretnutí, na ktorom ja som bol, Lucia, povedz ty, ak to s tebou niekto riešil, ale som to nikto neriešil. Ešte raz, koalícia ako taká koordinovala svoj postup. Koalícia ako taká? Čo si pod tým predstavujete? 81 ľudí, ja ti... Ale čo je hanba? Ale čo? Nie, je to ja takto, že aby to malo nepatila, svoju úroveň, sorry, čiže toto nemá, nemá to svoj úroveň. A ja vám hovorím, nie, ale teraz koaličná pozrite, rada, ako koaličná takto, rada sú už myslím, že však má vás, majú vás hostia, rešpektujú, ale na druhej strane ako keby aj si zaslúžia ľudia, ktorí to pozerajú, zrozumiteľnú odpoveď na zrozumiteľnú otázku. A to je to, že či existovala na úrovni koalície dohoda na tom, ako táto kauza bude spracovaná v parlamente. Nie. Nie, na úrovni koaličnej rady toto vôbec nebolo predmetom debaty. Dobre, čiže všetci poslanci, ktorí ako hlasovali v parlamente... Koľkokrát to treba takto zrozumiteľne povedať? No. Vy ste sa nespýtali proste piatýkrát, že či to môže byť zrozumiteľnejšie. Lebo som to povedal štyrikrát predtým, pán Fila. Lebo začínalo to takým tým povestným váhavým, nie, viete. Tak to ma povzbudilo k ďalším snažením.